To je hore. No. Ten debil vypol dvere z pantov proste, ďakujem pekné. Tento, toto je on. Čo, ideme? Ja sa pekný, že to pohárne dojebal. Je to dobré, ale drží. Dobre, to je popiči nádhera, úžas. A čo si to zviebe? Kokot. Ide si. Úžas. Vidíš, aký to je úžas. Vidíš to, toto bol zázrak. Presne. Toto bol zázrak. Presne. Lebo my to je Ja, však si šampión. Ste šampióni, však ja vám... My sme. Však hovorím, že vy dva ste šampióni Lebo sme proste. to tam dokázali Presne tak. namontovať. Presne tak. Jednoznačne. Ty do piče, môžeš takýto. My sme Elita. na to. Elita. Pat a mat. Kodo a podo. Presne tak. Vy do piče. Všetci. Presne tak. My ideme. Kurva. Toto bol Boží zázrak. Vyjebané dvere. Videl si ty Boží zázrak? Nevíš, dvere. Ale lenže kebyže nepríde Majky, tak ty si na sračkách. Áno. Teba ja postavím na stračky. A potom sa nebudeš diviť. Jak to ide na sračky. No? Ale ne, Majky ti veľa pomohol. Ja tebe tež pomôžem, tež. Dám ti to, barzde. Oj, vidíš, už sa brániš. Ty sa brániš. Čak a ty si chorý, čo ti je to vyče? Si chorý, máš nejaké zdravotné ťažkosti, alebo čo? Ale nie. Tak si sadkaj vedľa. Sadkaj si vedľa mňa. Nechytaj sa kolena, môjho. Leži, jo, tvoje bolavé kolenou Áno. zrušuje. Vidíš, chodo. Ideš na to. Chodo píče. Máš nejaké nutkané strašne silné ma furt Ja sa normálne bojím, hej. Bacha, oši, bacha. Ty sa normálne, kokot. Majky napustí vám vody, ja ho utopím normálne, pohoda. Natáčaj nás. Napustil by som, ale nebudem plýtvať proste elektrikou, lebo sa čom budem to musieť zase... Teba utopím. Čo je padlo? Kokot, ty si, čo ty veje, ty kokot, do piče. Natáčaj. Už som na to došol, už vím, čo som chcel. To cigarko si donesol, prosím ťa. Není cigárko. Tak ja idem domov teda.